Ano. Babka? Čo je zas? Ale veď, mohla som ísť s tebou ja. Otec by si mal oddychnúť. Nezačínaj ešte aj ty. Tvoj otec je dobrovoľný hasič. Sám si túto aktivitu vybral, má na ňu právo, ale nesmie mu zasahovať do jeho práce. A kam ťa má vlastne odviesť? To nemusíš vedieť. Babka. Teraz ma nechaj, musím sa pripraviť. Ale veď včera sme mali vydarenú akciu. Všetko šlo hladko, nie? No to áno, ale jeden zásadný problém tu zostal. Aký problém? Šimon Kováč. Len pár dní má funkciu a už nám zmaril akciu. S Paprikou zavrel Jirguša a mňa donútil použiť dynamit. A to už je aj na mňa príliš. No ale veď s Julom sme toto zažívali roky. Bože môj, Julo je slabý odvar, ten sa dá ľahko manipulovať. Ale Šimon, to je iný kaliber. Ale ty už vieš, ako na ňo. Určite. Zbavím sa ho rýchlo a účinne. Bež a povedz otcovi, že ho čakám v aute.